Dem 593. Dnes vám prinášame dobré správy z oblasti Donec, tu ruské sily podnikli ďalší útok na novom Ako môžete vidieť, osada sa nachádza v malom výbežku, čo umožňuje rusom na ňu zaútočiť z troch strán, je však dôležité poznamenať, že Ukrajinci si udržali túto osadu od začiatku vojny a na základe niektorých nepotvrdených správ hlavný dôvod, prečo je táto malá dedina taká silná bašta, spočíva v tom, že Ukrajinci majú rozsiaľý systém bunkrov a podzemných tunelov, ktoré im uľahčujú zásobovanie. Navyše, polia v okolí osady sú už viac ako rok husto zamínované. Ruské sily si však stále myslia, že môžu prekonať tieto prekážky vďaka územiu, ktoré je pod ich kontrolou. Pred dvoma týždňami sa ruské sily pokúsili prelomiť ukrajinskú obranu tým, že na ňu zautočili zo severu kamikazetánkami. Tie však rýchlo uviazli v mínových poliach a boli zničené a preto sa dnes ruské sily pokúsili zautočiť na novom z juhu. Geolokalizované zábery naznačujú, že Rusi sa rozhodli postupovať pozdĺž rokliny medzi slavné a stepné a potom zautočiť priamo po hranice lesa. Útočnú jednotku tvorili minimálne tri tanky, tri obrnené bojové vozidlá a 50 vojakov. Zaujímavé je, že stopy za prvým tankom horeli, čo naznačuje, že Rusi zapálili pole úmyselne. Kamera nezachytila presný moment, takže je ťažké si o tom urobiť definitívne závery. Ale jedným z účelov tohto triku by mohlo byť odhalenie mín. Napríklad Ukrajinci využívajú túto taktiku veľmi často, keďže rusí ich nezakopávajú do zeme. Operátori prieskumných bezpilotných lietadiel zo 79. útočnej brigády zachytili útočnú skupinu hneď ako vyrazila a preto keď ukrajinské delostrelecké posádky dostali súradnice a spustili palbu, ruské sily sotva dosiahli prvú líniu. Prvý ruský tank bol zničený, keď sa Rusi nachádzali 200 metrov v šedej zóne. Pre upresnenie, aby sa Rusi dostali do Novomikajlivky, museli by prejsť 3200 metrov. Po znehybnení prvého vozidla sa útočná jednotka zasekla a prví ruskí vojaci začali utekať z frontovej línie. Ukrajinské sily takýto vývoj očakávali a preto v momente, keď operátor dronu oznámil posádkam delostrelectva, že vozidlo je znehybnené, prešli na kazetové granáty. Čo skoro bol tank úplne zničený priamým zásahom delostreleckého granátu alebo posádkou ATGM. Napriek bombám vybuchujúcim všade naokolo, sa ho obrnené bojové vozidlá, ktoré boli za ním, snažili obísť popoli a pokračovať v misii. Vošli však na mínu, Onedlho bol zasiahnutý ďalší tank, ktorý poskytoval palebnú podporu z diaľky. Nakoniec bol poškodený aj zostávajúci tank a dve bojové obrnené vozidlá. Posádku bolo vidno, ako uteká preč. Zaujímavé je, že ruské sily pri tomto útoku nepoužili odminovacie zariadenie. Naposledy to využili na zabezpečenie bezpečného prejazdu pre kamikaze tank, nie však pre vojakov. A to nie je náhoda pretože ukrajinské prieskumné týmy stopovali odminovacie zariadenia, ktoré Rusi používali a zistili, kde sú ukryté a dôsledku toho niekoľko dní pred týmto samovražedným útokom uskutočnila ukrajinská posádka HIMARS presný úder a zničila dva odminovacie systémy. Ukrajinskí bojovníci z tohto regiónu navyše hlásia, že Rusi tu využívajú veľa väzňov z oddielov Storm z, čo je dôvod, prečo niektorí analytici dospeli k záveru, že ruské velenie nechce upravovať harmonogram útokov po strati odminovacieho zariadenia a nariadili útok bez dostatočnej prípravy. Takýto prístup viedol k úplnému zničeniu ruskej útočnej jednotky, vrátane troch tankov a troch obrnených bojových vozidiel. Ak ste proti invázii na Ukrajinu a chcete podporiť prácu, ktorú robím, zvážte nákup v internetovom obchode UA Supporter. Tu nájdete množstvo produktov s ukrajinskými symbolmi, aby ste prejavili podporu nielen tomuto kanálu, ale aj Ukrajine. Odkaz na internetový obchod nájdete v popise. Ďakujem za sledovanie, uvidíme sa v zajtrajšej správe.